Čaute, ja som Dominik Jendek. Ahojte, ja som Peter Kundrík. A dneska tu máme challenge, kde budeme skúšať naše schopnosti v miešaní. Prvá disciplína šaka, budeme musieť prechádzať cez body s pukom. A druhá disciplína je, že kto má čo najrychlejšie ruky z nás dvoch. Ale Peter Kundrík musí začať, lebo on je tu z nás najtechnickejší typ. Dobre, poďme na to. 3, 2, 1, go! Three, two, one, go! Vyhral som prvú disciplínu, teraz nás čaká druhá. Je to celkom hanba, ale musím uznať, vyhral, bol lepší. Tak poďme na to. 3, 2, 1, go! Three, two, one, go! V druhej disciplíne som opäť zlyhal, vyhral Peter Kundrík obidve disciplíny. Ako som povedal, najšikovnejší hráč v tíme. Dominik, ďakujem za kompliment a trest nechám na vás, divákov, že čo mu vymyslíte, to už bude na vás. Buďte skromní, prosím. Chceli by sme poďakovať nášmu sponzorovi Sportege Za tento game changer, čo nám dali do kabíny vlastne. a umožnil nám urobiť túto súťaž. Ďakujeme. Ešte takých 5 by som dal, keď som tam to váhal. Peter Kundrík najviac skill hráč v tíme. Si ma dostal pod tlak,